Bol si aj komparzista niekedy? Bol si aj v komparze? Nie, nie. Vidíš? Ako by si sa smial za peniaze? No tak jak, normálne. Za peniaze? Ale poď. Tak Maja by sa takto, že... Hej. Počkaj, ale to bolo, to bolo za veľa, alebo za normálne? To bolo za veľa už. No, to bolo za veľa. V prípade, že skresáme rozpočet? Tak, presne. Toto by bola len taká Maja, len taká decent, vieš? A keby stačilo z domu, tak to... Hej, z obývačky. No ako Fero by som sa smiala za peniaze takto, ako sa nám dneska tu na študenti smejú. Veľmi pekne, musím vás pochváliť, dodávate nám veľa energie. Len tak ďalej. Áno, Feri naznačili, ja len doplním, že sú to mladí ľudia zo Spojenej školy zo Žiliny. Ježe, zo Spojených arabských emirátov. Kľudne, nech sa páči, príďte aj zo Spojených emirátov. Michal bol minule naladený na Spojené štáty americké, víš, takto to je. Ale v princípe som naladený na Spojené kráľovstvo. Ty si bol vždy Brit a vždy Britom aj budeš. A dôležité je, že nie som Britka. Ale vieš, robíš s Britvou. Ja som si už tak zo zvyku, nie, doprava, však už poznáme všetkých po mene. Také sú zlatunke, a ozaj, aké zlatunke tváričky. Ahojte. A občianske preukazy už máte? Tým len chceme dať najavo, keďže sú tu študenti, že na budúce sa to môže podariť možno vašej škole. Treba kontaktovať televíziu, radi vás privítame.